Za hranicami reality chcel by som, ja by som chcel otvoriť fitness centrom, trénovať ľudí po fyzickej, psychickej strane, ponúkať im svoje tréningové programy v oblasti športu a zdravého životného štýlu. To je dobrý biznis, to je dobrý biznis model. Uh, je to trend, ktorý už dlhé roky má rastúcu ten, ten, tendenciu alebo rastúci trend, to znamená, že stále viac a viac ľudí nejaký fitness, nejaká psychologická starostlivosť, takže treba to dobre uchopiť a myslím si, že to má, má šancu na úspech. Zase treba povedať, že v dnešnej dobe jednoducho nenájdete biznis, ktorý nie je, kde nie je žiadna konkurencia. Čiže tam je to o tom, že to není úplne ľahké a určite to nebude otázka také, že luskneš prstami a na budúci mesiac už máš klientelu, ktorá ti jednoducho platí účty. Takže treba sa pripraviť na to, že to môže byť beh na dlhú trať. Treba budovať brand, treba budovať komunitu zákazníkov, treba vytvárať produkty, služby a keď toto sa ti podarí, tak ten biznis ti môže potom prinášať na oplátku tú radosť a samozrejme aj tie, aj tie peniaze.